Čaute ľudia, moje meno je Siri10, dneska tu som Belza10. Ahojte. A máme tu nové video na náš kanál SRM Belza Animals. Teraz som práve za kamerou, Belza tu je vedľa mňa. A vidíte koníkov tam vzadu? A keď odzoomujem kameru, tak sú tu kačičky. Tak sa načudujte, keď tu bude niečo hučať. Vidíte, My sme na takej mini farmičke v jednej reštike. tu je mucha na mojej ruke, sorry ľudia. Tak to vyzerá. Takéto jazierko, ja poviem takto s tou kamerou, sa ľudia, je tu plot a tu, není plot, tu majú ohradu tie husy. Tu je jedna, je to kačka. Alebo je to kačka, ľudia, napíšte, či to je fake alebo real. Čo si myslíte? My s Belzou vieme, ale vy napíšte fake, real. Napíšte, že je to naozaj kačka, alebo nie je to kačka. Píšte to do komentárov. A nie na Facebooku, ani na Twitteri. Ľudia, sorry, strom. Belza preskakuje práve plot. Vidíte ľudia, tu takého nič moc není teraz. Prepáčte, že tam je tak dlouho, nemohli ísť. Jak by sme tam už dávno boli. A vidíte tam vzadu, nej vidieť, sakra. Ľudia, vidíte tam je srnka, jaká krásna srnka a vedľa nej je pštros. Sorry ľudia za moju ruku, len musím kryť kameru, aby niečo bolo vidieť. Je tam srnka a pštros. Kúde tá kozička, tam je ona koza. im mladé išlo k barve. To je koza. A ešte taký mini sliepočky, ale teraz nejsú vidieť. Myslím, na toto strom. To sa koza vyhukuje. Ako zloto. Tam je tá... To je barva. Tam je ten... To je maminka toho krapatého, čo teraz pije. Čo sa... Ja mlčam teraz maminu, Belza. Tá mamina. Tam je... Sú barani, ktorí vyblakujú. Tam je jeden. Tu je ten... Ja neviem, kameru. A tam... Počkejte, ľudia, ja som takto ruku, sorry, že vidíte moju ruku. A tam vzadu je taká malá sliepka. Teraz som úplne zazumala kameru. Tam je tá sliepka. A taký... Epická maminka, ktorá vyzerá krátko. Áno. Vyšleba. Vidíte, tu je ten malý krpec. Ten malý krpec prejumpoval cez ten plot. Lol. Tu je jeho tatina. Tu je Mini kohút a mini sliepka. za ten baran je top. Vidíte, to je kohút, to je sliepka. Tam je to mladé. A teraz ľudia, tu je maminka s tým mladým. Čaute. Máme radi strašne zvieratka. Ahoj. Pozdravte do kamery. Belza im dáva práve. Poď, nechcú. A ty malý nedáš si? Teraz máme úplne odzúvanú. Pozri, skús aké hebky. Ale ne. No joj, to je krásne. Si krásne. Au, ľudia, prochol som si hlavu do tohto. Rezným písma hlava. Pozri na to pštrose, jak nás sleduje. Hnusný. On je, snaží sa byť nenápadný. Ľudia, napíšte do komentárov, že nenápadný štros. Čo si myslíte, že je nenápadnejšie? Ten štros alebo tá srnka? Napíšte buď nenápadný štros alebo nenápadná srnka, OK? A ľudia, tu je asi tak pomaly koniec tohto videa. Ukázali sme vám túto farmu. Ešte vám chcem Na náš ukázať internet vám dáme fotky naše. toto. A napíšte, či to je garfilenej pleti alebo nie. OK, tak to vám to ukážem. Tu je všetko z dnešného videa zatiaľ. Čau! Ahojte.